nielen herci môžu byť ikonami filmov, ale aj rôzne živé bytosti od psov cez myši až po mačky. A práve filmovým mačkám je venované dnešné video. Poďme sa spoločne pozrieť na najznámejšie mačky, ktoré hrali dôležitú úlohu vo filmoch a seriáloch, či už hraných, alebo animovaných. Nech sa páči! Videa. Ak sa ti video páčilo, daj like alebo koment a nezabudni toto video zdieľať. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a čaute.